Milí televízni diváci internetovej televízie Ereport, som veľmi rád, že nás sledujete aj naďalej a po mojej pravici sa nachádza predseda parlamentu a zároveň predseda hnutia Smerodina, pán Boris Kolár. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo hovoríte na neotvorenie troch dnešných schôdzí? Tak je to výsledok toho, že dá sa povedať, že máme tu na tri týždne pred parlamentnými voľbami a teraz už všetky politické strany politikárčia kalkulujú. Čo bude teraz s migrantami a s pediatrami aktuálne? No vidíte, tak máme stranu Sástora, sa bije e, dopr, že majú najlepší zdravotnícky program, že im ide o zdravotníctvo a o ľudí. Keby dodali 14 poslancov, malých tu 18, mohla byť spôsob otvorená a mohla sa pomôcť s tými ambulanciami. Pán premiér povedal, že kľudne vypustí ten problém s tými poplatkami a tým pádom my sme za to všetci zahlasovali. To znamená, že dnes to padlo na saske. Ako hodnotíte výrok predsedu KDH Majerského, že korupcia a LGBT ľudia sú pliagy? No, ja viem asi, ako to chcel povedať. On chcel povedať, že ten, tá, tá, filozofia toho LGBTizmu, že je pliaga a nie ľudia. Ľudia nie sú pliagy. Tak, ako povedal ten pán poslanec Krajniak, fašizmus je pliaga, komunizmus je pliaga, ale potom aj táto ideológia je pliagou, ale nie ľudia. Takže je to ideológia podľa vás? Áno, ideológia, ale nie ľudia. Ľudia nie sú, však to je, za to nemôžete, ako sa narodíte. To je proste dané, to proste sa narodíte a miesto toho, aby vás bavili babi, tak vás bavia chlapi. No a čo teraz? Tak teraz e, nemôžeme týchto ľudí nazývať pliagami. Určite, ďakujem pekne za Ale filozofiu, no. ktorá nám tu ide e, do, do škôl a chce nám tu na toto e, podsúvať, aby sme to brali ako, že je to fasa normálne a a, a a rozprávať o tom, že e, nie, že ženy menštrujú, ale že ľudia menštrujú, ako čo, čo chlapi tu na menštrujú? Nie. Takže to sú také niektoré zvrátenosti, ktoré musíme zastaviť a to už je tá filozofia. Tá filozofia je pliagou. A s tou sa nestotožíme. S tou sa, absolútne. To je pliaga. Uh, pán Kolár, uh... Včera sa uskutočnil protest pred divadlom Pavla Orsaka Hviezdoslava. Čo hovoríte na tú vytráž a celkovo na ten protest? Bol tam podporiť aj váš poslanec Miloš Svrček tento protest? Áno, tak je zakladajúcim členom Matice Slovenskej, ja som takisto zakladajúcim členom a ja absolútne súhlasím s tým protestom, to je proste nehoráznosť. Hviezdoslava zneužiť takýmto spôsobom, však to meno divadla vedie, nesie Pavla, meno Pavla Osraga Jezuslava, pozrite sa, aký ten plagát bol, všade dúhové vlajky, e, hlava, pr no proste to bolo, to, bol, to je katastrofa, toto by sa nemalo diať. A tá ukrajinská vlajka, ktorá tam bola? No tak to už tam vôbec nemá čo hľadať. A ten preškortnutý dvojkríž. No tak, to, vidíte, čo, čo, to, čo, to, je za organizácia. Tak takíto ľudia, však to je to progresívne Slovensko, Tomáš Valo a, a táto, táto, partička. A, mala by podľa vás riaditeľka divadla odstúpiť po tomto? Ja si myslím, že, myslím si, že mala sama od seba bez odvolávania. Mala by odstúpiť sama. Zo strany liberálnych slniečkárov práve včera na tom proteste niekoľko ľudí napadlo, aj starších ľudí, pretože mali slovenskú vlajku a tak ďalej. Aký je váš postoj, aké je vaše stanovisko ku tomuto, že takéto niečo sa na tichom, slušnom občianskom proteste organizovaný sa Slovensko stalo? A my sme zvyknutí, že títo e, progresívci a liberáli alebo ja neviem čo, takíto prepnutí ľudia, že oni sú agresívni. Oni sú agresívni, my sme to zažili na sebe. My sme mali e, raz konferenciu a priniesli tam reproduktory, kričali, vrieskali po nás, nadávali nám vulgárne slova, potom nám vykopli e, misu s jedlom, začali po nás hádzať croissanty. Čak my s nimi máme skúsenosti, oni sú nebezpeční. A musím povedať, že sú ani, aj sú netolerantní. Ja rešpektujem ich názor. Ja si myslím, že je blbý, ale rešpektujem ich a nebudem ich Pľť po nich nebudem im nadávať a nebudem im kopať a vytrhávať jedlo a hádzať im po nich kroasanty. To nebudem robiť. Potom e, bojovali s nimi, že pome do nich. Áno a tam si sa ohadzovali kameni v kožiciach. Takže tak, takto my si to nepredstavujeme. Práve tí duhoví ľudia hovoria, hlásajú, vyzývajú v toleranciu, lásku, neviem čo a tak ďalej a práve sa nám na každom proteste a na každom nejakom, na takejto ďalšej akcii ukazuje, že práve oni nie sú tí tolerantní. to, to sme videli aj tu, keď mali uh, tu protest, došli až sem pred parlament a začali vy, vykrikovať, že sme skú, nechcem to dopovedať, syní všetci poslanci a tak ďalej. Vulgárnosti jeden na druhý. Ja si myslím, že to sú proste netolerantní Uh, veľmi, veľmi zlí ľudia. Toto, títo, čo to tu nák vykrikujú a robia a vedú. Včera sa tam práve uh, tí protestanti uh, prišli aj s duhovou vlajkou, aj s ukrajinskou vlajkou a tak ďalej a provokovali tam, takže uh, ak by sa konalo niečo s riaditeľkou divadla do budúcna a tak ďalej. Ja, Budete trvať. Ja, ja chápem, že pre tieto skupiny najlepší slovák je teplý ukrajinský zaočkovaný občan, že toto je najlepší slovák, ale to ma veľmi mrzí. My sme tu na Slováci a nemusíme tu na do toho všade cpať lajku, všade cpať no, to všade spať ukrajinskú vlajku preboha živo, všade spať LGBT, to je proste chore. My si uvedome, že my sme Slováci. My podporujeme Ukrajinu, naše, naše hnutie sme rodina. Je jasne za podporu Ukrajiny, za dodávky humanitárnej pomoci, za dodávky zbraňových systémov, munície absolútne Ukrajinu podporujem, Ale aby tu nejakí šialenci tu pobehovali s uh, ukrajinskými vlajkami, spali spolu s dúhovou vlajkou a dehonestovali Pavla Orsaka, a dehonestovali našu e, minulosť, históriu, Štúra a ja neviem koho, Hviezoslava. No, tak to, ja si myslím, že to už je zvrátené, veď to je pošlapanie všetkého, to, je na, to, je naša, to sú naše korene, to, je, to sú ľudia, ktorí bojovali za tento národ, aby sme mali túto, túto vlast, aby sme mali vlastný samostatný slovenský štát. A toto oni takýmto spôsobom to chcú rozdrobiť, rozme to je jak do jablka, keď zavrtáte nejakú proste nejakého červika, zničí vám celé jablko. Ďakujem pekne za príjemný rozhovor. Predseda parlamentu a predseda hnutia Smerodina, pán Boris Kolár. Ďakujem, ďakujem pekne. pekne. Všetko dobré.